Dobrý deň, volám sa Imrich Smatana, pracujem s ľuďmi so zdravotným alebo kombinovaným postihnutím ako ich osobný asistent. Jednou z aktivít, ktorú som začal s nimi robiť, je aj vypletanie košíkov, a to podľa videonávodov od Katariny Amety Holubovej, teda rybišky. Ja osobne mám dva také problémy. Prvý je ten, že niektoré tieto pedigy sú dosť lámavé. Všimol som si, že väčšinou je to pri farebnom pedigu, že sa začne lámať aj pri menšom namáhaní. A ďalšia vec, ktorá mi ešte vadí, je potom, že je dosť roztrapkaný. Takže to stále musím zastrihávať. No, keďže pracujem s ľuďmi so zdravotným postihnutím, je tam väčší problém im vysvetliť, ako majú pracovať. A keďže rybiška má tieto videonávody veľmi jednoduchým spôsobom vysvetlené aj ukázané, je pre mňa o mnoho jednoduchšie týmto mojim klientom vysvetliť, ako majú pracovať. Skúšal som to najprv sám robiť ešte bez videonávodov, ale nebolo to také jednoduché ako teraz, keď mám tieto videonávody. O mnoho ľahšie sa mi s nimi pracuje teraz. Som na tom tak, že moji klienti zo začiatku, samozrejme, keď som ich to začal učiť, chvíľku trvalo, kým si to osvojili, ako to všetko majú robiť. No teraz nemajú problém si sami od úplného začiatku až do úplného konca vypliesť celý košík, to znamená zaviesť osnovy, začať vypletať, ukončiť vypletanie, spraviť uzavierku jednoduchú, nalakovať košík. Čiže tieto videonávody mi určite veľmi pomohli. Jak nie, tak aj mojim klientom. A pomáhajú. No, dozvedel som sa úplne náhodou, a to tak, že keď som sa teda rozhodol, že začnem s klientmi robiť niečo nové, niečo, čo by ich mohlo zaujať, pozeral som na YouTube rôzne videá a natrafil som na jedno z videí, kde Katarina ukazovala, ako urobiť svietnik. Tak som si to video pozrel a povedal som si, že to je celkom zaujímavé, že možno, že by to moji klienti dokázali zvládnuť. Tak som začal sledovať viac videí a nakoniec som si ju Katarínu našiel aj na Facebooku. Napísal som jej, kto som, čo som, s kým pracujem, a teda som ju poprosil, že či by som mohol mať viac takýchto videí, aby som teda mojich klientov mohol učiť pliesť. Katka mi povedala, čo ako, poradila mi, že teda najlepšie by bola najprv prvá kniha pre úplných začiatočníkov, a s tým som aj začal, a teda vlastne takto som sa dostal k Katke. Ťažko opísať túto ženu jednou vetou, pretože to je žena s neuveriteľnou energiou, dobrou náladou, osoba, ktorá je za každých okolností ochotná poradiť, pomôcť. Ešte sa mi nestalo, že keď som potreboval s niečím poradiť, nevidel som si dať rady, aby mi nebola ochotná odpovedať. Vždy do nejakých 20-30 minút, keď som mi napísal a dalo sa, tak mi hneď odpísala a poradila mi, čo som potreboval. Takže som rád, že mám jej videonávody na pletenie, a som rád, že som v jej skupine, lebo naozaj mi to veľmi pomohlo aj v práci s mojimi klientmi.